Chlapče, nie. Čo, koľko máš peniazí? A bol som včera na pupe a počul som straš pecku, som si pil kapučinko. Tu dojdem a čau, najbal do banky. A došiel som tam s obsom a trošku popkuskával. Tak spravil, tak popkuskával. A potom došiel 150 policajtov. Káňak mi dal medaile. Robím nemenované SBS-ke. A teda počkal som, trošku som si čmachol. A dobre, a najtrvujeme.